Naše krásne Tatry nikdy neomrzia. Vyrazili sme na záver zimy vyskúšať dva úžasné športy. Lezenie ľadopádu vo Velickej doline, odskočili sme si pozrieť aj poľskú stranu Tatier a na záver v luxusnom počasí skialpinizmus vo francúzskej Mulde pod Lomnickým štítom. Skutočná radosť zo sily pohybu. Vitajte! She'd say everything you want is a dream away. Sme pri Sliezskom dome a ideme si vyskúšať liesť na ľadopád Orolin. Poďme na to. Tak máme na nohách mačky a vďaka mačkám a vďaka čakanom dokážeme liesť v ľade. No ale musíme myslieť na to, keď tie mačky máme na nohách, že nám vpredu trčia hroty. Pri tom kroku tá noha sa môže tými hrotmi zachytiť o lítko, o topánku a tak ďalej. Takže na mačkách chodíme trošku na širšie. Nemáme tú pôdzu takú úzku ako bežne, trošku na širšie. Tá mačka nám na tom teréne drží len vtedy, keď mám zapichnutých všetkých 12 hrotov. A keď tú nohu dám tak, ako som zvyknutý, tak to je takto. Tým pádom už tieto hroty mám vo vzduchu. Preto vždycky pri chôdzi ja musím tú nohu vykloniť tak, aby som sa zapichol všetkými hrotmi. V ruke mám čakan, mám ho vždycky v tej ruke, ktorá je vyššie k svahu, a mám ho hrotom dozadu. V prípade, že by som sa šmykol a ten terén by bol zľadovateľný, tak urobím tento ťah a vlastne váhou môjho tela, môjho hrudníka priľahávam hrot a brzdím. A to je vlastne ten základný reflex, ktorý musí mať ten začínajúci lezec osvojený, že vie brzdiť čakanom. Tak sme momentálne nad Velickým plesom a čakajú nás dva pekné ľady. Tento sa volá Sopeľ a tento má také vznešenejšie meno. Je to Orolinov ľad, pomenovaný podľa našho vynikajúceho horolezca Michala Orolina. Tu na tejto strane vidíme velické granáty. Veľmi pekne je vidno samotnú kvetnicu. Teraz, keďže sme v strmom teréne, takže máme mačky, máme príľby, máme sedačky. Sedačky máme pre prípad, keby niekto z nás potreboval pomôcť. V rukách budeme mať čakany, ktoré sa takéto čakany, s ktorými sa lezú ľady, sa volajú zbrane do ľadu. Aj v mojom veku to je tak, že nikdy nie je neskoro začať niečo, skúsiť svoje limity. Fakt sa teším. Nádherné počasie, výborné a chalani povedali, že sú ľady T akorát tip-top. Na prvý pohľad vyzerá, že máme ideálne podmienky, teplota je taká, ako má byť, aby ten ľad nebol príliš krehký, príliš lámavý, bude dobrý, bude plastický. Zbrania a mačky budú pekne vchádzať do toho ľadu. Užijeme si to. No ja pôjdem ako prvý, budem ťahať ten ľad, budem vrtať šruby, do ktorých budem cvakať expresky, do expresiek budem cvakať lano a to bude moje postupové medziistenie. Čaká nás Orolinov ľad. Trúfa si ho vyliesť celý po tú rimsu? Dúfam, že mi to ako moja fyzická kondícia dovolí. Skúsim to. Chcel by som to dokonca dať.
Tak ono to vzniklo dávnejšie už, len to vybavenie umožnilo posun tej disciplíny do vyšších obťažností, do kolmejších ľadov. Tak ako sa vyvíjali mačky, čakany, vyvíjali sa aj tie šruby do ľadu, lána sú tenšie a to všetko vlastne umožňuje stále posúvať hranice aj v tomto športe. Je vidieť, že táto disciplína sa teší obľúbe, lebo cez víkend tá obsadenosť tých ľadov v Tatrách býva pomerne veľká, treba si privstať, ak človek tam chce byť prvý pod tým ľadom, tak je vhodné nevyspávať, ale skoro ráno vyraziť. Expreska spolu so šrobou nám robí postupové istenie. Hej. Takže ty urobíš takúto vec, že vlastne to vypneš. Tvoja expreska bude takto zapnutá, toto bude tvoje lano, hej, a to lano pôjde takto dohora. A teraz mi ukáže, čo urobíš. Poď. Tak, presne. A to lano sa doberie, hej? Áno. Bude zase napnuté. Nikdy nebudeš liesť, keď to lano bude voľné, hej? Povieš, dáš povel, dober. Dober. V tej chvíli pistiaci hore doberie to lano a to lano bude opäť napnuté a vtedy začínaš liesť. Všetko, čo je tu, nechávaš v ľade. Hej, to znamená, že nevyberáš tú šrobu. Teraz ja si ťa tu na chvíľku prístím, lebo tu stojíme na také rímse a aby si bol bezpečnejší, teším sa, lebo dnešné podmienky sú naozaj dobré. Je toto môj 4. ľadopád. 2 som skúšal vo Vysokých Tatrách a 1 v Dolomitoch. To bolo naozaj výnimočné. Dneska naozaj ideálne podmienky. Sám som zvedavý na svoj výkon, lebo mám trošku problém s ramenami, zdravotný, ale samozrejme zabojujem, pretože sme chlapci zo sily pohybu. Ako sa používa zbraň? Zbraň sa dáva takto. Máš tu také špeciálne pútko, natiahneš si ju takýmto spôsobom, že si ju vlastne takto dáš a to pútko sa ti tu dotiahne. Hej? A teraz pozri, keď tu zbraň zasekneš, hej, a potrebuješ si vyťahnuť ruku z toho pútka, urobíš toto a vyťahneš ju vonku. Vyskúšaj, no, poď. Hej. Vyťahujem. Uvoľňujem. Áno, to pútko ti veľmi pomáha, lebo nemusíš stále byť zavesený. Ono vidíš, veľmi ti pomáha šetriť sily, hej? Tak je to výborné. Zatiaľ som mal trošku obavu o ramena, lebo mám zdravotné problémy, ale ľad perfektne drží, naozaj skvelá kondícia a mám taký pocit, že aj telo si niečo pamätá. Ide to dobre. Teraz, čo je veľmi dôležité, pozri sa, skús vyťahnuť tú moju zbraň. Zistíš, že nepôjde, hej? Tá tvoja pôjde ľahšie, hej? A tá moja, vyskúšaj si ju, vidíš? No ťahaj, vidíš? Musíš urobiť toto, pozri. Tu chytíš tú zbraň a urobíš taký ťah, že takto dohora. Takto. Takto ako keby, hej? Keby si mal absolútny problém, pozri, ja ju ešte raz zatnem. Hej? Keby si mal absolútny problém tú zbraň vyťahnuť, tak si sadneš do lana. Keby si ju nevedel vyťahnuť, sadneš si do lana, dáš povel dober a druhou zbraňou hore, aha. Ju takto vysekneš. Áno. Keď zbraň zatínaš, pri lezení ľadov potrebuješ byť jemný, lebo keď budeš hrubý, celý ľad rozbiješ. Ten švih ide s celou rukou. Nerobíš ho len s ramenom, ale je to rameno, predlaktie a na konci ešte aj zápestie. A tým vlastne, pozri sa, tá zbraň
Zaseknúť a tam drží úplne fantasticky. Super. Veľmi veľa ti povie zvuk. Hej? Ten zvuk, akým spôsobom... No, vidíš. A máš to, hej? Tvoja skúsenosť s ľadopádom? Ešte som neliezol, ale už sme liezli ako relácia, točil som to vždycky, chcel som si to vyskúšať, len vtedy nevyšiel čas, teraz sa veľmi teším. Máme výborné podmienky, myslím si, že na to máme aj fyzicky a no, je to dobré, že ideme do toho. Väčšina ľudí pri tom ľade robí tú chybu, že sa chce postaviť na špičku. Ako náhle sa postavíš na špičku, tak zmeníš uhol mačky. Tá mačka ti tak dobre nedrží. Takže tú nohu do ľadu zasekávam kolmo na stenu, určite nie takto. Hej, ale takto. A? Ďalšia dôležitá vec, ktorá tam je, že tá mačka ti nedrží, keď ju postavíš takto. Hej? Chápeš? To telo, noha, čakan, ti vlastne vytvára nejaký pomyselný trojuholník. Jedna, druhá. A ideš. Jedna zbraň, druhá zbraň. A zase. Jedna noha, druhá noha. Hej? A zase môžem ísť jednou zbraňou vyššie. Vždycky sa musíš na tých horách na niekoho spoľahnúť, na toho skúsenejšieho a je úplne ľudská nerozvážnosť, keď človek, ktorý má minimálne alebo žiadne skúsenosti, sa tlačí sám niekde do takýchto veľhor. Ja mám voči Tatram veľký rešpekt a určite, pokiaľ bude lezenie v budúcnosti alebo takéto adrenalinové zážitky, určite buď s vodcom alebo so skúseným človekom, ktorý naozaj, aby som sa ja cítil bezpečne, lebo nie je problém vystúpiť, ale je problém zostúpiť živý a zdravý. A to je základ toho. I got on like 2 jackets on, 2 pair of pants, about 3 socks, hat. Akože bomba, chlapci. Neskutočné. Zážitok naozaj, že na celý život, ako ostatné všetky veci, ktoré sa robia prvýkrát. A to je mega. Ideme? Fantastické. Miestami som sa bál, úprimne, na tých istých stenách, na tom hladkom ľade, ale chalani ma istili, takže som si po 100% istý. Nohy, ruky a hlava, to musí všetko spolupracovať ináč to nejde. Náročné, výborné a ja som správnu techniku nemal, keďže som to ťahal celé cez ruky, čiže prišiel ten moment, kedy som si hovoril, že keby som nebol na lanách, tak by som sa musel by som si veľmi oddychnúť, aby som nespadol dole. Treba hlavne nepovoľovať v tej koncentrácii aj napríklad pri zláňovaní v tom ľade. Takisto sa môžu stať chyby, je to pomerne taká komplexná činnosť, kde viacero vecí na seba nadväzuje. Netreba to podceňovať a povoľovať tú koncentráciu. Tak ešte mi chýbalo pár metrov, ale sa mi uvoľnila mačka. Tak otázka je, že či to ešte dotiahnem, alebo idem dole, ale v každom prípade výborný šport, dobre sa mi išlo. Celkom už bolo vidno, že nejakú techniku trošku mám, neťahal som to až tak cez ruky. Ramena vydržali, takže
Orolínov Lat, výborný nástup zo Slezského domu. Je kúsoček, určite príďte. A jenžeme do Poľska. Našim cieľom je večerné Zakopané a hlavne Kasprov vrch, pre Poliakov legendárny kopec, kde vedia aj lanovka a sú z neho krásne výhľady. To sme ale netušili, že uvidíme ledva na seba. Kým Poľsku pripadá len 1/5 celkovej rozlohy Tatier, navštevuje ich rovnaké množstvo návštevníkov ako našu slovenskú časť. Centrum mesta predstavuje ulica Krupovky. Je to najznámejšia promenáda v Poľsku. Poliaci sú rodení obchodníci a táto ulica je toho príkladom. Tak centrum poľských Tatier je samozrejme Zakopané, fantastické mesto, kde to žije, úžasný nočný život, pekná architektúra, uličky. Ideme vám niečo ukázať. Kým vo vzduchu rozvoniava grillovaný oštiepok, hrá tradičná goralská hudba, vy si môžete vychutnávať prechádzku po tejto uličke. Zakopané jednoducho žije v každom ročnom období. Po celé stáročia bolo zabudnutou horskou osadou a koncom 18. storočia ho objavila poľská elita. Súvisí to aj s legendou o miestnej hore Gievont, ktorá vyzerá ako spiaci rytier. Legenda hovorí, že keď príde vhodný moment, rytier sa prebudí a oslobodí Poľsko. Slobodu v tomto meste naozaj cíti. A keď už ste si urobili výlet do Zakopaného, určite sa choďte pozrieť lanovkou na Kasprov vrch. A tá sa nachádza práve v tejto čarovnej dedinke Kúznice. Ideme hore. Aj takéto sú hory. Viditeľnosť 22 metrov, difúzne svetlo, veľmi ťažký terén na lyžovanie. Keď sa pozrieme na slovenské Tatry z Kasprovho vrchu, tak sú nádherné a spojení s tým čarom toho Zakopaného a toho, čo vlastne je kultúrna odlišnosť od tej našej a je veľmi milá, ten jazyk je blízky, strava je blízka, ale je iná, hej? Tak ja si myslím, že to stojí za to, ísť si tu robiť výlet. Hej, tam, kde zna čárny vody, siada na koň kozak vody, čule, že naše s devčinou, ešte čule s Ukrajinou. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Tam, kde sú moje korene. Toto je počasie. Tatranská Lomnica nás privítala nádherným azúrom. Smer, skalnaté pleso a ideme skialpovať. Kde stojí Tatier hora ozrutná, kde biely a čierny váh splýva, keď sa do Dunaja díva, tam rozpoznám svoju hrudu. To je nádhera. Tak z poľských Tatier sme sa dostali na slovenskú stranu, no a ideme si vyšlapať francúzsku Muldu na skialpoch vedľa Lomnického sedla, no a potom sa pozrieme aj na Lomnický štít. Mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene. Skontroloval som ti PIPS, keďže ideme do voľného terénu, potrebujem mať na sebe lavinové vyhľadávače a takto prebieha kontrola lavinových prístrojov. Hrozí nám dneska nebezpečenstvo lavinozne? Dnes nie. Ten terén, ktorý ideme lyžovať, áno, je to voľný terén, ale sneh je sadnutý, je to rozlyžované, to znamená, že to napätie v tej snehovej pokrývke už je povolené. Teším sa, poďme na to. Ideme na to. Kde fujari
po horách hrávajú, tam sú moje korene. Pri strmom výstupe nie je vhodné ísť ten výstup viesť priamo hore, ale je vhodné robiť cikcaky, také zetka, a tým pádom sa zmierni sklon toho výstupu. Lokalita to je taká, že pokiaľ si na zjazdovke, tých ľudí tam je viac, ale sme relatívne blízko z jazdovky a v podstate sme tu len stretli skialpinistov, ktorí tu majú miestne ihrisko a tu trénujú a trávia voľný čas. Je to určitá forma takého životného štýlu. Tí ľudia sú navyknutí na ten pohyb, chodia tu častokrát aj po tme, častokrát po robote, takto trávia svoj voľný čas. Táto zima, čo sa týka množstva zrážok snehových, ale aj dažďových, je extrémna. Rozprával som sa o tom so starými Tatrancami, ktorí tu naozaj v týchto dolinách odnosili, odlyžovali, odliezli 50 rokov a povedal mi chlap, že za 50 rokov on toto nezažil. Už minulú zimu prišlo v Tatrách 6-týždňové extrémne teplo, ktoré fakt naozaj trvalo 6 týždňov. Už vtedy to bol taká predzvesť, že deje sa niečo naozaj výnimočné, extrémne, a táto zima to len potvrdzuje tým množstvom zrážok, že je toho naozaj snehu je extrémne málo. Huncovský štít, Kežmarský štít, hrebeň Vidlových veží a Lomnický štít. Ako vždy je tu zaslúžená odmena. Sme na vrchole francúzskej Muldy a tu sa vám otvárajú pohľady do Malej a Veľkej Studenej doliny so Slavkovským štítom, Slavkovskými vežami a vzadu je Gerlachovský štít. Trošku ti chýbala technika, ale kondične to by išlo dobre? Hej, tá technika je základ, samozrejme, lebo keď ju človek má, tak sa tak neunavuje, lebo vie robiť otočky a jednoducho nemusí toľko venovať pozornosti tomu, aby nespadol, ale čo sa týka vytrvalostného hľadiska, máme nachodené, máme nabehané, takže cítil som sa komfortne. Pre mňa to je kráľovská disciplína, naozaj je tam sklbená turistika, lyžovanie, horolezectvo. Pre mňa to je taká komplexná disciplína, milujem to a preto žijem v kopcoch. Tu sa pozeráme na Lomnický štít, ktorý bol dlho považovaný za najvyšší v Tatrách. Tu sme naozaj na veľmi slávnych miestach tatranskej histórie. Tu sa píše aj horolezectvo, aj skialpinizmus. Tam je Lomničak, tam je Kežmarák. Takže z toho lezeckého hľadiska a z tej histórie lezeckej, tatranskej, čo znamená Lomnický štít? Tak tá história sa písala najprv na vrcholoch, potom v stenách. V tých stenách tá prelomová cesta bola v Lomnickom štíte, momentálne to nevidíme. V západnej stene Lomnického štítu bola prelomová cesta hokejka. Bol taký prelom v tom stupni obťažnosti, ale významné cesty sú naozaj aj na Kežmarskom štíte z tejto skalnatej doliny, kde stupeň obťažnosti je rôzny, od ľahších po ťažké cesty. To, že sa tam vystávala na tom Lomnickom štíte lanovka, tak ten štít sa stal prístupný aj, poviem to tak, pre bežných ľudí, pre bežných turistov a nadšencov hôr, milovníkov hôr. Je táto zem, malý je národ v nej a ľudia v nej bežia ako rieka do sveta. Wow, tak to bola pecka. Trošku sme museli dávať pozor na skaly, lebo boli trošku trčiace zo snehu, ale
Aká dobrá jarná lyžovačka. Ideme na štít. Lanovka na Lomnický štít. Úplná klasika. Vybudovali ju v 30. rokoch 20. storočia a predstavovala svetový unikát. Držala aj niekoľko svetových rekordov. Tatranská Lomnica bola vďaka svojej polohe vždy spätá s lyžovaním a turistikou. Pôvodnú vysutú lanovku na skalnaté pleso postavili v roku 1937. O ďalšie 3 roky neskôr uviedli do prevádzky ďalší, na výstavbu ešte náročnejší úsek zo skalnatého plesa na Lomnický štít. Hore vás okrem dýchberúcich výhľadov, možnosti prenocovania čaká aj meteorologická stanica. Lomnický štít, 2634 metrov. Nádherné počasie. Práca meteorológa na Lomnickom štíte spočíva v nepretržitnom pozorovaní stavu a priebehu počasia. Čo je to počasie? Počasie je aktuálny stav atmosféry v konkrétnom mieste a konkrétnom čase. Pozorujeme meteorologické prvky a meteorologické javy, ktoré zaznamenávame, ktoré ovplyvňujú počasie. Patria medzi ne základné meteorologické prvky sú teplota vzduchu, vlhkosť vzduchu, tlak vzduchu, atmosférické zrážky, oblačnosť, dohľadnosť, slnečný svit. Posielame to do centra do Bratislavy, kde sa to operatívne využíva alebo štatisticky. Kam letí vietor, čo dvíha prach, čo skrýva rieka, veľa si má. Koľko je ciest a hviezd na nebi, otázok viac než odpovedí. Videl si hviezdu na nebi, hviezdu do noci žiari, v srdci pohodeň, po chladnej noci raz príde deň. No, mám pocit, že máte najkrajšie pracovisko na Slovensku. Toto je radosť pracovať v takomto prostredí, nie? No, hlavne, keď je tak, ako je teraz. Dohľadnosti máme 140 km, absolútne jasno. Vietor vezme šťastie i žiaľ. Pozeráš hore odhodlane, stane sa to, čo je nám dané. Tak ako strom, či v lese zviera,